Dobré ránko, my máme 6:30 ráno a dnes sme sa rozhodli, že si urobíme takú malú tur po vodopadoch, teda navštívime konkrétne dva, takže je to taká mini tur. Ale vstávali sme teda 5:30, keďže sme boli vlastne ubytovaní na juhu a tie vodopady sú väčšinou viac na severe, takže hodinu nám trvala cesta na skutri. No a teraz je 6:30 a akurát už kráčame dole k vodopadu, pri ktorom sme ešte neboli, ale na fotkách vyzerá krásne. Tak som zvedavá, ako to bude vyzerať. Hádam si, porobíme nejaké pekné fotky a urobím aj nejaké pekné zábery, ktoré vám potom ukážem. Takže hádam, to bude stať za to. Mimochodom, lístok na tento vodopad stál 20 000 indonéskych rupí, čo vychádza na niečo cez euro, možno tak euro 15, euro 20, takže je to v podstate úplne že nič. No a pán nám pri pokladne povedal, že by to malo trvať 5 minút. Tak dúfam, že to nebude viac, keďže k niektorým vodopadom je tá cesta dosť dlhá a dosť strasti plná. Zatiaľ to bola len cesta a aktuálne schody, tak dúfam, že ich nebude veľa. To je on. A to je už on? To je on. Wow. Tam si láhneš a to odpočí, nájdeme preč. Wow. Prvý vodopad, ktorý sme navštívili, sa nazýval Canto Lampo Waterfall a veľmi sa nám tam páčilo. Ak by ste niekedy premyšľali nad tým, či sa naň ísť pozrieť, tak rozhodne choďte, pretože tam bolo krásne, ale odporúčam vám, aby ste si privstali, tak ako sme to urobili aj my. Počas dňa tam totiž býva dosť veľa ľudí a vie to znepríjemniť zážitok. No a keďže sme chceli čo najlepšie zábery a fotky, tak sme sa vybrali priamo do vodopádu a rozhodne to stálo za to. Výlet na prvý vodopád hodnotím pozitívne, ale skoro som sa utopila, lebo však čo by človek neurobil kvôli fotke. A som celá totálne do nitky premočená, takže dúfam, že sa rýchlo vysypnem a ideme teda pozrieť ten druhý. Tak my už sme na ceste na vodopád číslo 2, ten prvý bol naozaj krásny a boli sme tam skoro sami, takže to bolo úplne super. No a kráčame, malo by to byť okolo 300 metrov, tak som zvedavá, aká bude cesta. A vstupné na tento vodopád stálo rovnako ako na ten prvý, čiže 20 000 indonéskych rupí. Druhým vodopádom bol Tibumana Waterfall a musím povedať, že to bol jeden z najkrajších vodopádov, aké som na Bali videla. To miesto malo úžasnú atmosféru a cítila som sa tam veľmi dobre, ale bohužiaľ nám tam nedovolili ostať príliš dlho a naplno si to vychutnať. Aj samotná cesta k vodopadu vyzerala krásne a bola tam prenádherná príroda. K vodopadom na Bali často vedú dlhé a strmé cesty, ale táto bola úplne v pohode, veľmi jednoduchá a zvládne ju každý. A po ceste z vodopadu sme si dali v miestnom obchodíku výborný vychladnutý kokos. Ideme z vodopadu, na ktorom sme sa zdržali asi tak 2 minúty, pretože tam má byť svadba a pomaly sme si nestihli urobiť ani zábery a už nás odtiaľ vyháňali, takže neviem, na čo nás tam vôbec púšťali, keď sme si museli platiť vstupné za to, aby sme si na niečo 2 minútky pozreli a už nás vyháňali, choďte rýchlo preč, takže nemáme z toho taký pekný zážitok, ale ten vodopád bol krásny, takže určite ho odporúčam vidieť, ak tu niekedy budete. Tak sme si vypýtali naše peniaze naspäť, keďže sme to tam vlastne ani poriadne nestihli obhliadnúť, ani nič. Takže sme peniažky dostali naspäť, aspoň sme ho videli, ako vyzerá. Kúpili sme si výborný studený kokos, no a teraz ideme niekam na raňajky. Po hodinovej ceste z vodopadu sa už nachádzame v našej obľúbenej reštaurácii na raňajkách a už sme strašne hladní, keďže sme hore od 5:30 a už je 10 hodín, tak už sa veľmi tešíme a ukážem vám, čo sme si objednali. Na raňajky sme nemohli ísť inám ako do našej obľúbenej rodinnej raňajkovej reštaurácie s názvom Kedai Bantan Changu. Ja som si dala avokádový chlebík a Radko si dal jeho obľúbené veľké raňajky.
Jedlo sme samozrejme museli zakončiť sladkou bodkou a Radko si dal lievance, no a ja som si dala môj milovaný French toast. Po výborných hranejkách bol čas na tréning vo fitku. Najčastejšie sme chodili cvičiť do fitka s názvom Pučuk Gym Bali, ktoré sa nachádzalo v Changu, a aj keď to bolo malé fitko a nemalo klimatizáciu, tak sa tam cvičilo super. Ja som sa rozhodla, že si zacvičím zadok a svoj tréning som začala výpadmi vzad na multiprese. Z každého cviku som cvičila jednu zahrievaciu sériu a dve pracovné série blízko alebo do svalového zlyhania. Po výpadoch som šla rumunské mŕtve ťahy taktiež na multiprese a toto je jeden z mojich najobľúbenejších cvikov na precvičenie zadku v predĺženej pozícii. Po výpadoch som prešla na cvik v skrátenej pozícii a tentokrát to boli unilaterálne hip thrusty. No a po hip thrustoch bol čas na posledný cvik a ja som zvolila ako izolovaný cvik zakopávanie na spodnej kladke. Musím povedať, že som si zacvičila fakt super a ten fakt, že vo fitku nebola klimatizácia, môj tréning možno ešte oveľa zlepšil a najmä zintenzívnil. Po tréningu sme sa rozhodli, že si oddychneme a bol čas ísť na pláž. Na pláži sme si vždy na celý deň prenajímali lehátka a pre dve osoby to bolo aj so slnečníkom 100 000 indonéskych rupí na deň. Po pár hodinkách oddychu na pláži sme sa rozhodli ísť na obed, keďže nám už dosť vyhladlo, a išli sme prvýkrát vyskúšať reštauráciu s názvom Warung Gauri. Táto reštaurácia sa stala našou najviac najobľúbenejšou z celého nášho tripu a chodili sme do nej na každý jeden obed. Radoslav si dal hovädzie lasagne a ja som si dala beef burrito, ktoré bolo vynikajúce. A čo by to bol za obed bez dezertu? No a my sme sa tentokrát rozhodli dať si bliny a boli geniálne. Po perfektnom obede bol čas na presun, takže sme sa zbalili a išli sme sa presunúť do južnej časti Bali. Tu už môžete vidieť naše ubytovanie na ďalšiu noc. Jedna noc v tomto ubytovaní nás stala 20 eur. Hneď po príchode sme sa prezliekli a keďže bol čas západu slnka, rozhodli sme sa, že sa pôjdeme pozrieť na jedno krásne miesto. Toto miesto sa nazýva The Copy Card podľa pojazdnej kaviarničky, ktorá sa na ňom nachádza. My sme sa hneď po príchode usadili na deku, dali si kokos a pozorovali krásny západ slnka. Po krásnom západe slnka Radkovi vyhladlo, takže sme šli na večeru. My sa práve nachádzame v Uluwatu, čo je teda juh Bali, a presunuli sme sa sem dnes, aby sme stále neboli iba na jednom mieste, ale videli aj niečo viac. No ale musím povedať, že sme sklamaní. Boli sme síce na krásnom západe slnka, ale zistili sme, že tu je jedno veľké nič. Nič sa tu nedá robiť, nie je tu nič zaujímavé. Takže... A takisto je tu veľmi draho. A ja som veľakrát počúvala, že turisti tu chodia do Uluwatu, je to naozaj navštevovaná oblasť a zaujímalo nás, že prečo, alebo mňa zaujímalo, že prečo. No a stále som na to neprišla, prečo tu tak chodia. Takže zajtra sa vrátime naspäť trošku severnejšie a hádam, to už bude lepšie. Radko si teraz dal večeru, prišla mu síce taká detská porcia, ale aspoň niečo, a ja som si už nedala nič, pretože som sa neskutočne prejedla z toho obedu. Ale myslím si, že dnešný deň bol úplne super, bol dosť dlhý, videli sme tie dva vodopády a dosť sme toho veľa pojedli, no a teraz sme teda tu, takže ideme ešte trošku užívať večer a pôjdeme spať. Nech sme už čím skôr zajtra vyššie.